Ahojte, pozdravujem vás. Dnes sme zaparkovali pod takýmito krásnymi čerešňami, pravdepodobne. Naše Terabike autičko a vydáme sa na taký netradičný výlet, ale chceli by sme, aby sa časom z týchto výletov stali také tradičné. A neviem, môžeme to už povedať? Môžeme to povedať. Vymysleli sme si takú fintu na vás s Kubom, že ideme robiť také spoznavačky viníc a každopádne nachádzame sa kúsok od obce, alebo ešte v katastri obce Čajkov. Je to pár kilometrov od Levíc. Ubytovali sme sa tu v jednom hajloku. Ešte vám nejdem prezrádzať v akom a u koho, ale všetko sa dozviete, ak toto video dopozeráte do konca. Tu začíname a ideme si spraviť takú trasu, má nejakých 25 km, ale v tlmačoch sa to dá nejako oklieštiť, takže uvidíme, lebo je brutálne dusno, dneska nám tu hlásia až 34 stupňov na juhu, ako ideme krajinou. ideme takýmito prašnými cestami, daj tu záber. Nech ľudia vidia, kde sme. Bude to niečo podľa mňa ako vo Švajčiarsku, keď sme išli toho Stonemana, iba pot a prach. A toto nás dneska čaká, takéto prašné cestičky, zase gravelové, Kubo má zase horský. A vlastne pôjdeme z obce Čajkov cez do Rybníka, do Tlmáč. A tam nás čaká pravdepodobne pekná cesta, lebo to bude vinicami, je to nová cyklocesta. Sú to južné svahy. Od Tlmáč vlastne ponad Čajkov až do novej dediny. Dneska to bude také dlhšie, tak sa na to pripravte a poďte sa nejde tam. Dobre, začíname. Okolie je nádherné. Vzduch je horúci. Plášte mám meké. Zastavili sme sa v Rybníku, ideme sa naobedovať, ale obedovať sa dá až iba hore, nedá sa na terase. Tak len názorná ukážka toho, ako funguje ten náš Knok Scout. Vlastne pípa bicykel, pípa zariadenie, vypnem. Stačí naozaj malý ťukes, stačí, že vám chce niekto zobrať tachometer a... Tak, je to aktivované. Dobrú chuť. Sme v Tlmačoch. Normálne Tatra vagónka Tlmače. Bez reklamy. SES Tlmače. Poďte za mnou. Nájdeš nejaký tieňik pekný pod čerešňou, aby som si zdriemol. Čas nám máme rád, čas. Do kara. Tak, on sa teple vie zase. Takto sa nám otvorilo pivo normálne na ceste. Ako konzerva s rybami. Prvá havária za deň, prvé stúpanie a takto to dopadlo. To je čo toto? Černice? To je černicový strom? Nie. Nie, veru, že? To je než ďaleko lepšie. No toto som v živote nevidel. Nie? Maruša. Dobre, že? Aha. Dobrý deň. Dobrý deň. Na dobrú noc, Macko, Splišu, to stupí. Pieva vám.
Máme prvé dnešné stúpanie, nejakých viničných 50 metrov. Som takto pre vás našiel aj jeden smerovník, aby ste vedeli. Je to 5126 trasa, po ktorej dnes ideme. Origo začína v Tlmačoch, kde si môžete nechať aj auto na autobusovej zastávke. A pre nás začala v Čajkove, kde aj skončíme. Z Tlmač sme vlastne prešli okolo toho lomu. A je tam taký výstup, akože má to 250 metrov výškových. A ja neviem, asi 3 km. Není to nič vážne, kým nemáte 35 v tieni. A totálne bez vetri, ale proste, že toto bolo veľmi kruté. Ale inak príjemné to je tu, lebo aj les? Hej, akože je tu lesik, je tu tieň, len je to strašne teplo. Ale zase máme dneska 21. júna, čo je jarná tá rovnodennosť však. Takže slnečko pripeká, ako sa patrí na toto ročné obdobie. A zobrali sme si každý. Ja pol litra vody, Jakubo nič, takže to... Nejakých 10 km to máme do novej dediny a po ceste máme ten náš hajlo, kde sme ubytovaní. Mali by sme byť už na Deberči. Sa mi vlní vzduch pred očami normálne. Došli sme celkom zničení, celkom dehydrovaní. Tú novú dedinu sme už nedali, ale ani ma to nemrzí vôbec, lebo takto nám to akurát vyšlo. A už sa nám že vraj chystá nejaká večera. A ja už chystám nejakú kávičku. A tú novú dedinu si dám ja na ráno. Takže vôbec ma to nejako nemrzí. Snaha bola, ale mala sprchajky. Biele, ja nesiem, ale keď máš toľko, tak ja ich zjem. Dobre. Prvá časť pivnice sa volá sudiareň, pretože tuto sa vlastne spracovávalo hrozno, tu sa robilo, čistili sudy, mlelo hrozno, tuto máme mlynček. A tuto, čo som spomínal, že vylomili ruskí vojaci počas druhej svetovej vojny tieto dvere, tak toto je bajonetom vlastne vypačované. Doteraz je to poškodené, ale ten zámok funguje.
tu máme taký skladík, archívik vín, ktorý používame buď takto na degustáciách, že si otvoríme, alebo hlavne preto, aby sme vedeli porovnať dozadu ročníky. A keď sa rozhodneme nejaký druh vína robiť jedným spôsobom viac rokov, tak aby sme vedeli, aká je jeho archivačná schopnosť. Čiže napríklad Rieslingy tu máme až do roku 2015. Víno je nápoj, označuje sa za nápoj bohov a má jednu veľmi dôležitú vlastnosť, ktorá sa mu pripisuje celé stáročia, ako ho ľudstvo pozná, pretože víno akokoľvek sa môže pokaziť a môže byť zlé, tak stále je to potravina, ktorou sa nedá otráviť. Tak preto sa extrémne veľa vína pilo, aj deti ho pili a tak v stredoveku a staroveku, pretože voda, s vodou bol problém. Keď nemali kvalitné studne, tak tá voda bola kontaminovaná baktériami a preto si ju miešali s vínom, aby ju vlastne sterilizovali a tým pádom bola neškodná. Takto, no akože aj my keď sme išli sem na vinicu a robili sme tu celý deň, lebo to, vtedy sme nemali terénne auta, takže sme išli na traktore, že ja, otec, starký, strýko, bratranec, tak sme tu boli celý deň, tu sme aj jedli a proste keď sa obedovalo, tak som dostal, ja neviem, že pätinu vína a 4 pätiny vody, minerálky a to som pil ako detsko, ale tak jeden za deň, takže vieš, to nebolo, že teraz že pije, ale naozaj, že takéto striky sa robili na miesto vody, či už to pili dospelí alebo deti, presne kvôli tej kontaminácii, že proste studne. Bolo drahé alebo pracné vykopať, takže nemal si v každom dvore studňu, ale čo viem, v každom treťom alebo 3-4 rodiny spolu, tým pádom oni si tú vodu nabrali a keď ju mali 3-4 dní v lete, vieš, v nejakej nádobke, tak to mohla sprtkavieť a tým pádom... Starí rodičia mali studňu, nebol tam vodovod, kde som bol dieťa a mne tá voda vôbec sa nechutila z tej studne. Mm-hmm. A starky preto vždy, on aj boviniči, on sa nenapil čistej vody, on vždy pil striky. Kvôli tomu tiež, že... Asi mu to nechutilo, no. Na zdravie. Riesling Grínsky 2019. To sme si čím zaslúžili? Návštevou. Nachádzame sa v kameňolome, ktorý je v vinohradníckom hone Deberča. A preto sme v tomto kameňolome, pretože tu veľmi dobre vidíme a vieme si predstaviť, aké je podložie v čajkovských viniciach. A preto to veľmi rád ukazujem, pretože to je vlastne ten najväčší poklad z čajkovských vinohradov. Tuf, ktorý je vlastne sedimentovaný sopečný popol pri erupciách sopky Štiavnického stratovulkánu približne 15 miliónov rokov dozadu. Vtedy to bola 4-kilometrová veľmi aktívna sopka, ktorá patrila medzi najväčšie v Európe. A ona sa neskôr zbortila do seba a teraz vlastne je v kaldere, čiže v vyhasnutom kráteri tejto sopky mesto Banská Štiavnica. A vlastne tejto sopke vďačí za všetky tie zlata a striebra, ktoré sa ťažili v stredoveku. No a my jej ďačíme za tento nádherný tuf, ktorý je veľmi minerálny a dodáva našim vínam špecifickú chuť a veľmi dobre vyhrieva pôdu, čo je super pre vinič. Väčšina domov, ktoré sú od 30. do 60. rokov aj v obci postavené, tak sú práve z tohto kameňolomu. No a neskôr sa tento kameňolom prerobil na taký produkčný, že tu sa vyrábala kvádra z toho tufového popolčeku. A keď sa táto výroba ukončila, tak sa premenil do tejto podoby na prírodný amfiteáter, ako je teraz. A
využívaný je na kultúrne podujatia, nejaké zábavy, polovnícke dni a tak. A keď chce človek prísť do tejto oblasti za tým, že aj to víno vyskúša a že chce sa niečo dozvedieť priamo od teba, ako má postupovať? Pozrieť si na stránke na našej www.uhnak.sk, kde máme popísané, aké degustácie robíme, s akým vínom, s akým jedlom, približne koľko to stojí a vieme zabezpečiť aj ubytovanie. Čiže treba sa dopredu ubytať? Určite áno. Dobre, my sme to urobili a ideme na to. Toto je ten starký, ktorý tie ten hajlok dal postaviť. Toto je vlastne ono, že v 1930 roku veľkou obchod s vínom a proste platil nižšie dane, takže vtedy aj postavil ten hajlok a tak. Takže za službu vlastne, za vzniknutie republiky. Okrem krásneho cyklistického vyžitia určite treba navštíviť aj Antona Uhnáka, ktorý vám o tomto regióne porozpráva viac, veľmi zaujímavo a zanietene a určite ho netreba vynechať aj čo sa týka tej degustácie. My sme mali aj večeru, mali sme aj ubytovanie tu na Hajloku a môžem vám to iba vrelo doporučiť, lebo tento región si to priam vyžaduje a nakoľko sa tu toho viniča pestuje mnoho a tá cyklistika je tu s tým viničom priamo spojená, tak toto si určite treba nechať uísť. Ako som už možno na začiatku videa spomínal, ak to teda Kubo nevystrihne, tak toto je vlastne taký náš začiatok, čo sa týka vinných ciest na bicykli a budeme v tom určite pokračovať a prinesieme vám z vinárskych oblastí na Slovensku viac takýchto videí, preto ak máte o toto záujem a trošku je vám to blízke, tak určite kliknite na odber, aby vám neuniklo žiadne z našich videí. A ja sa s vami na dnes lúčim. Čaute.